S paštekou! S paštekou? Aj očka. Čo ti jebe višňovú štrubu s paštekou? Koľko tak si to zajebe. Tak si, ja príjem domov zožerem celý ples. Ráno sa zobudí. Štrubu s paštekou. Ráno sa henta zobudí. Kde je štrudla? Kde je štrudla? Kde by bola? Jebem Boha. Štrudla nie je. Kde je štrudla, kurva? Salama máš kde? Kde? Salama. Kde je salama? Kde dala tú salamu? Aj paštekou. Aj s paštikou. 19 stupňov, kurva vyjebaná. Kokos, to je zima. Kokos bol. Na! Ty piču, tak sa tu vyštím jak král šťaniek. Pomeš, ja som to minule ošťal 1,5 m vysoko. A ja neviem, ja nedám kľúčený, že chceš ty na múr. Nie, ja chodím hej tam a ošťal som tú tyčku strašne vysoko. No. Prečo nejdem? Hovoríme to a oštíme ich z hora. Ja to Však z hora. Z hora až dola. Toto je red z hora. A ďalej už som poznám ten text, ale je to v pohode. Je ti jasné, ráno o 7 budík, loguješ ma, questy. No jebem tvoju kurvu, skurvenú. Není boha, ja by som ja robil questy za kokota. Píču sa, čo nevie si quest dobrať. Dobre, počkaj, ja sa im tu vyšťať.